Vráťme sa k tej kráľovnej Alžbete. No beta. Beta. Boli ty si bol tam, v BBC. Áno, bol som v BBC a v BBC a nám povedali, teda? Že boli sme tam dvaja na pozvanie, že čo chceme 2 mesiace tam si užiť, aby sme si napísali na zoznam. No a viete, decko z Oravy, zadarmo, tak som si napísal stretnutie s kráľovnou Alžbetou, vidieť ten futbal na Wembley, či Wimbledon, či čo to je, tie manšafty kadejaké, stretnúť sa s Beatles a neviem čo. Všetko nám splnili, okrem Beatles, ako, lebo tí boli v Amerike. No a boli sme, bo na turné boli v Amerike, vtedy, tak som ich nemohol nič. No a tak som tie dve, zobral som si do toho Buckinghamského paláca 2 igelitky. Dve, áno, dve som mal. Nič nedala beta. Nič. Nič. Prosím vás pekne. Nič. Že čaj o 5:00. No tuto, čo bývam za domom kultúry pri kontajnermi, tá bytovka, tam, čo bývam, taký čaj, to si 5 litrov môžem každý deň urobiť toto. To nemusím ísť do Buckinghamského paláca. Sušenky, čo dala Mária Kristova, veď to by v Kauflande vyradili, že po záručnej lehote. No ale betu som videl, no čo? Nedávno, to by som teraz veľmi rada spomenula, ano. Ak to pôjde aj v telke. Toto pôjde v telke. Vlastne, hej, ale že ak... Ak sa to nevystrihne. Ja to nevystrihnem. Nie. Nie, myslel som, že ak toto nevystrihnete, by som... Ja som mal... Nevystrihnem. Čo? Zostáva. Môže sa stať, že čo teraz poviem, bude trápne, ale ak to bude, tak to vystrihnete? Nie, nevystrihnem. Na ktorú kameru môžem hovoriť? Ja ale do nie. Kamery to... To bude nejaká výzva. Nie, to... Ja som mala nedávno koncert v Novom meste nad Váhom. Áno. A tam prišli za mnou taká zlatá rodinka, strašne zlatá, že čo by ma tak potešilo, že, a že či meda, ja, že medu už mám dosť, že možno aj domáce, alebo... A oni, že my máme takú dobrú, že dajte adresu a my vám pošleme. Čo? A to už bolo mesiac dozadu a furt nič neprišlo. Čiže Slivovica to mala byť, alebo? Tak áno, oni hovorili, že oni strašne... Ticho! Bože, nepočujem! Ticho! Čo to malo byť, Slivovica? Áno, oni hovorili, že majú strašne dobrú. Dobrú, že majú sa... A vy ste im normálne dali... A ja som dali... normálne... Nikomu som v živote nedal svoju adresu, ale im áno. Im áno! A ja chodím domov, sa pýtam rodičov, že čo, prišiel balík, neprišiel nič. Tak rodinka... Do tej kamery teraz. A poďme. Výzvu, áno? Tak to som zvedavý. No tak, milá rodinka, ak si ma... No tak... Ticho! Bože! Tak ak si pamätáte, že čo ste mi sľúbili v tom Novom meste nad Váhom, tak by som bola rada, keby ste to splnili. Tak... A my s pánom Majeským sa pripájame k tejto žiadosti. Áno. Buďte takí láskaví. Prineste k ním tú slivovicu. Adresu vedia? Adresu viete? Áno. Aj fotku povedali, že k tomu dajú. Čo dajú? Že aj fotku povedali, že dajú k tej slivovici. Akú fotku? Svoju. Ich fotku. Ich. Na čo vám je ich fotka? Neviem. Fotku nenoste. A za trest diktujeme adresu. Marek Majeský. Ožvoľdíková 827. Áno, to je druhá fľaša. A ja som Dom kultúry Zrkadlový háj Petr Žálka. Ďalšia fľaša. A pokiaľ to do mesiaca u Simi nebude, tak potom pre všetkých divákov na ďalšie natáčanie. A ak to náhodou bude, tak môžete ma znova zavolať a donesem aj vám. No. Áno, a vy ste ako dlho spolu? Ako dlho sa poznáte? Lebo tuná, že od ktorej triedy? 15 rokov si hovoril. Rokov, a my 15... sa poznáme 12. 12? Mhm. No ale on nič s ňou ako to. Lebo oni sa len poznali a... Dominika povedala, že sa poznajú. Ale poznáte, že či si aj chodíte 12 rokov spolu? Nie, poznáme tiež... sa 12 rokov. A tiež len takto, že ste sa niekde videli? Mhm. To ste mali koľko? 12 rokov som mala. 12 rokov. Teraz mám 24. No, dobre. Matika stále ešte... Nie, no 12 rokov. Mne vôbec ako... 12 rokov ste mali a ste sa stretli. Nie, a čo? On býval oproti mne. V baraku.
A my sme spolu chodili von ako party, ako chalani. Ja som chodila len s chalami von. Ja som proste len taký typ, že ja skôr kamarátov. Mali sme radi také typy. Tak ja som si viacej rozumela s chalami. Hrali sme baseball a takéto veci, čiže futbal. Ja som bola taký typ. A on sa mi veľmi zapáčil. A mne sa páčilo, na to som bola 12-ročná. Tak on ma nechcel vtedy ešte až tak veľmi, jak je jeho. On bol starší? Či rovesník? Nie, on je o 2 mesiace starší odo mňa. No a on nechcel. No. No a čo potom? Tak boli sme večer vonku, tak sami. Aha. A to ozaj takúto príhodu mám povedať teraz tu? Ja neviem, čo idete povedať. Takže skúsme, keď tak poprípade sa zamyslíme nad tým, kedy či to uverejníme. Kedy prešla iskra? Iskra, kedy prešla. Večer ste išli vonku, no a? Nie, ostali sme vonku, my sami dvaja. Áno. Hej. A ja som si myslela, že tým, že budeme sami vonku a že sa tak zblížime, že možno sa dáme dokopy. Áno. Tak on sa ma vtedy opýtal, že či môže chytiť prsia. No. Ale veď to je milé. Ja som sa to niekoľkokrát spýtal, keď som mal 12 rokov, no jasné, takže sa spýtal, že či, no ale 12-ročná. A ja som akože fakt na tú dobu som mala veľký dekolt, dosť. Uh-huh. A vtedy si viacerých ale nechceli chytiť, len ja som tý, že... Ja som no tak bodaj by nie, no. Ja tým, že som veľmi chcela Peťa, tak samozrejme som si myslela, že keď... Dobre, ja som mu dovolila. Aha. Ale... Ježiši. Áno. On teda, aby sme to nech ukončili, uskutočnil ano. Svoju požiadavku, a alebo prosbu domov. Teda. No. A išiel domov? Krapún jeden. No, len... Neskončilo. To ešte neskončilo? A tak išli sme domov, no. Tak som to pochopila, OK, tak akože spolu chodíme. Ja budem teraz vyzerať ako úplný debil. Chcete vodu? Ja sa musím áno, napiť. Áno, ja veľmi potrebujem, no. Čiže, no. Dúfam, že sa to vystrihne. Nevystrihne, ale poďme ďalej, no. Toto je jedna z najzaujímavejších príhod v tejto relácii vôbec. On tu aj je, on ma zabije. Ale čo by? Mám pokračovať, nemusím. Jasné, no my že ukončíme to nože. No a vlastne išla som domov s tým, že akože teraz spolu chodíme. Aha. Na základe toho ste si to logicky mysleli. A na druhý deň som ho videla s druhou sa prechádzať. S druhou? No. No tak... A potom sa odsťahoval už. Tak veselo to začalo a tak smutno to skončilo. No ale potom teda ubehol čas. Potom sme sa veľakrát akože stretli na kúpalisku, alebo tak u nás v Trnave, keď sme sa vždy zdravili. Mirgová z Volensky, čau. Čiže stále to bolo také asi, že si ma zapamätal podľa dekontov, ja neviem. Potom sme sa po dlhom, dlhom čase stretli na diskotéke. Áno. Vtedy som sa rozišla s chalanom a on sa rozišiel tiež s babou po dlhšom vzťahu a ja tiež. Áno. Vtedy, že... Čo tu robíš? Sme boli na takej akož dedinskej zábave, že zapijam rozchod, ty, že tiež. No. Tak sme sa potom tam ako trošku že dali dokopy a ďalej nebudem pokračovať. No tak ale odvtedy ju to pekne ako pokračovalo. Hey, no. Chodili ste spolu a výsledok, aha, aký pekný. No. No. Nie?